V regióne Liptov nazývajú najnižšiu oblastnú súťaž vo futbale aj horskou ligou. Nie je tomu tak dávno, čo mestská časť Liptovského Mikuláša Ondrašova hrávala aj najvyššiu okresnú triedu. Dnes sa potáca na dne 3. B triedy oblastného futbalového zväzu v Liptovskom Mikuláši. V nedeľu 6. septembra mali v Ondrašovej za súpera novovzniknutý futbalový klub Jakubovian. V tejto podhorskej obci sa venujú na vysokej úrovni mládeži a dnes už pomaly zberajú úrodu. Na stretnutie sa nedostavil delegovaný rozhodca, tak ako to na dedinách bývalo, rozhodol o tom, že bude rozhodovať domáci kandidát. Takzvaná plná prázdna rozhodla, že začínali hostia z Jakubovian. Ondrašová nastúpila v bielých dresoch a aj v tých sa jej hráči červenali po rýchlom góle Radovana Greša. K zápasom v najnižších triedach patrí aj 11. Tu kopali domáci a na 1-1 vyrovnával Papaj. V druhom polčase už uradovali iba hostia. Ďalší gól pridal Kuli Zagrene a na konečných 1-3 pre Jakubovany upravil Vladimír Gejdoš. Škoda, že otecko nedovolil vbehnúť na hraciu plochu tejto budúcej nádeji Ondrašovej. Domáci mohli možno vyrovnať. 20 divákov odchádzali zo zápasu spokojné, pretože v nedeľu videli pravý dedinský futbal. Bez delegovaného rozhodcu s pokutovým kopom, teda so všetkým, čo k tomu patrí. Futbal ako taký v nižších triedach, hlavne tých nižších triedach súťaž, ak ide dole vodou, lebo tieto hráčov nechcú ani rozhodcia na to chodiť. Neprišiel rozhodca z oblastného zväzu, to je veľká škoda, lebo potom dieťa musia pískať, čo sa zakričí. Keď sa netrenuje, tak sa nedá samozrejme nič uhrať, aj chalani sú po robotách, ale výkon bol celkom kvalitný z jednej druhej strany. No. A dneska mali šťastie Jakubovany. Pre televíziu Liptov Pavol Tomčík.